Jana Mindset predstavuje Warren Buffett. Rady pre začínajúcich investorov. Čo si myslíte o fondoch s cieľovým dátumom a nových inteligentných indexových fondoch? Naozaj tieto finančné novinky pridávajú hodnotu? Nie, pravdepodobne nie. S&P 500 je ten indexový fond, ktorý treba používať, pomocou ktorého som vyhral 10-ročnú stávku. Pre tých, ktorí nevedia, v roku 2007 Warren Buffett ponúkol hocikomu uzavrieť stávku na $1 000 000. Predmetom stávky bolo nasledovné. Počas 10 rokov žiaden z náhodne vybraných hedžových fondov nedokáže poraziť index S&P 500, pričom bolo dovolené vybrať si 5 absolútne ľubovoľných fondov. A ak by sa aspoň jednému z nich podarilo zarobiť viac, víťaz by získal $1 000 000. Tu je konečný stav výsledkov stávky. Ako vidíte, ani jeden hedžový fond za 10 rokov neprekonal hranicu 100%. A výkonnosť indexu S&P 500 bola 125%. S&P 500 je ten fond, do ktorého vykonávateľ môjho závetu umiestni 90% mojich peňazí, ktoré nechám svojej manželke. S&P 500 tvorí približne 80% trhovej hodnoty všetkého, čo sa dá kúpiť v USA. Je to viac ako $20 biliónov. Takže investujete do Ameriky. Vypočujte si číslo, z ktorého budete ohromení. Kúpil som si prvé akcie, keď som mal 11 rokov. Bolo to v prvej polovici 1942 roku. Vyšlo ma to $114,75. Vtedy som si kúpil 3 akcie. Keby som vtedy vložil tých $114 do indexu S&P 500 a potom každý rok reinvestoval všetky dividendy. Zamyslite sa, koľko by som mal teraz. Je to docela ťažké tak rýchlo odpovedať. Ste pripravení počuť odpoveď? Približne $400,000 amerických dolárov. Takže dieťa, ktoré si našetrilo $114, odpratávaním snehu alebo venčením psov, by na starobu malo $400,000. Toto je Amerika, nie ja. Je to najpriaznivejší vietor, ktorý americká ekonomika ponúka každému investorovi. Trhy padali veľakrát po celý čas, ľudia panikárili. Titulky novín boli jednoducho hrozné. Zdalo sa, ako by sme prehrávali prvú svetovú vojnu. Ale Amerika je silný ekonomický stroj, ktorý funguje od 1776 roku a funguje dodnes. Nepotrebujete kupovať, aby ste predali o rok, 2 alebo 3, keďže v takom prípade môžete prísť o peniaze. Ale ak investujete dlhodobo 10, 20 rokov a pokračujete v nakupovaní indexu S&P 500, ignorujúc všetok ostatný odpad, ktorý sa vám snažia predať s vysokými poplatkami, stanete sa veľmi bohatými. Čo myslíte? Môžeme očakávať podobný výnos aj v budúcnosti. Firmy v indexe S&P 500 zarábajú viac ako 10% svojho kapitálu, častokrát viac ako 15%. Každoročne z roka na rok zarábajú, aj keď sú vo vláde demokrati, republikáni. Vaše peniaze vždy rastú a sú diverzifikované medzi mnohými firmami. Preto sa budete mať dobre. V poslednom čase sa na trhu zvýšila volatilita a priemerný trhový investor sa prebúdza s myšlienkou. Čo mám robiť? To veľa ľudí desí. Existujú príčiny báť sa? A čo vyvoláva taký strach? Predstavte si, že nevlastníte akcie, ale pozemok alebo komerčnú nehnuteľnosť. Nebudete predsa kontrolovať cenu každý deň alebo každý týždeň. Pozorujete len to, ako funguje podnikanie. A na trhu sa môže diať čokoľvek. Preto neodporúčam požičiavať si peniaze pod záloh cenných papierov. Trh vám nič negarantuje. Zajtra sa môže neotvoriť. Ak sa chystám kúpiť polovicu akcií McDonaldu alebo francízu McDonald, budem zároveň riadiť podnikanie a pozerať sa na ukazovatele výkonnosti tohto podniku. Iba tak dokážem pochopiť, nakoľko dobré je moje podnikanie. Budem sledovať úroveň konkurencie, celkovú situáciu v krajine, a to, ako spĺňame každoročný plán. Ak sa pozeráte iba na cenu, to už nie sú investície. Ak niečo kupujete, napríklad Bitcoin alebo inú kryptomenu, nečakáte, že vaše aktívum bude niečo produkovať. Ak kupujete nehnuteľnosť, sledujete rôzne ukazovatele. Takisto, keď si kupujete pozemok a keď si kupujete celý podnik, sledujete stovky ukazovateľov. Takže keď nakupujete akcie malú časť podniku, prečo by ste nesledovali, ako sa vyvíja tento podnik? Ľudí na trhu láka veľa vecí, predovšetkým likvidita, a to má následky.
Ak si kupujete napríklad kryptomeny iba na základe ceny, môžete za jeden deň prísť o 90% svojich peňazí. Nemá to veľa spoločného so slovom investícia. To už je hazardná hra, kasíno, ale nie investícia. Písali ste vo svojej výročnej správe o tom, že dokonca na samotnom vrchole trhu, keď hľadáte akcie, ktoré chcete kúpiť, často nemôžete nájsť nič atraktívne. Keď sa však pozeráte na samotný podnik, vždy niečo nájdete. Pozrite, kupujete si malé časti podniku lacnejšie, než stoja jeho celé časti. A ako investor dostávate slušnú zľavu v porovnaní s tým, keby ste kupovali celý podnik. Keby ľudia vnímali akcie ako časť podnikania, darilo by sa im oveľa lepšie. Mnohí uprednostňujú sledovať iba cenu alebo úroveň ceny. Ak hovoríme o Berkshire Hathaway, máme neobyčajne veľký počet akcionárov, ktorí vnímajú našu spoločnosť výlučne ako podnikanie. Pre nich sme ako sporiaci účet. Investovali peniaze pred 20, 30, dokonca 40 rokmi a my sme ich znásobili a reinvestujeme ich v ich mene. Pre nich sme sporiaci účet. Takto sa pozerám na všetky svoje vlastné akcie. A pre niektorých je lepšie vôbec neinvestovať do akcií. Ak začnete stvárať hlúposti iba preto, že cena klesla, vôbec by ste nemali kupovať akcie. Máte na mysli predávať akcie kvôli poklesu ceny? Áno, predávať akcie kvôli poklesu ceny. Povedzme, že si kúpite dom za $20 000 a na ďalší deň k vám niekto príde a povie: zaplatím vám 15 000. Predsa ho nepredáte len preto, že vám za neho ponúkajú 15 000. Takisto to musíte urobiť pri akciách. Niektorí ľudia sa jednoducho emocionálne alebo psychologicky nehodia na to, aby vlastnili akcie. Ale myslím si, že mnohí z nich sa to naučia na vlastných chybách. V podnikaní nie je iná cesta. Čím dlhšie vlastníte akcie, tým sa stávajú menej rizikovými. A čím dlhšie vlastníte dlhopisy, tým sú pre vás rizikovejšie. Keď som si prečítala vašu výročnú správu, pomyslela som si, investovanie je také jednoduché, ale neskôr som pochopila, že to vôbec nie je jednoduché. Pre mnohých to nie je ľahké z psychologického hľadiska. Základom investovania som sa učil ešte ako tínedžer. Keď som mal 21, po prvýkrát som začal učiť ľudí a minulý týždeň som mal 220 študentov z 11 škôl. Niektorí chápu, o čom rozprávam, a niektorí nie. Väčšina z nich by uprednostnila jednoduchý princíp kasína. Ide o to, že môžete rýchlo zdvojnásobiť svoje peniaze za krátky čas. Preto ľudia hrajú v kasínach alebo stávkujú. Chápu, že všetky šance sú proti nim, že pravdepodobne prehrajú, ale aj tak s tým neprestanú. Všetci chcú rýchlo zbohatnúť a je veľmi ťažké sa toho zriecť. Ja napríklad neviem, ako sa dá jednoducho a rýchlo zbohatnúť. Nemali by ste pokračovať v investovaní, kým nebudete schopní pozorovať pokles svojich akcií o 50% bez paniky. Dnes oddychuje v tieni ten, kto zasadil strom pred mnohými rokmi. Warren Buffett.